Milí priatelia, celá táto ukážka bude aj komentovaná. Vítame s nami hovorcu Radka Moravčíka, ktorý bude komentovať tento zásah a naši páni policajti už sú tam. Radko, ja ti v tejto chvíli odovzdávam slovo, keďže ukážka sa nám práve začala aj s využitím služobného psíka. Nech sa páči, Radko. Ďakujem veľmi pekne. Na začiatok by som chcel predstaviť potok motorizovanú jednotku Krajského riaditeľstva policajného zboru v Žiline, ktorá akurát vykonáva aktuálne služobný zákrok proti nebezpečnému pachateľovi. Prenasledovanie dvoch ozbrojených pachateľov nebezpečného prepadnutia hliadkami policie, ktorí unikali na motorovom vozidle. Pachatelia vo vozidle na opakovanú výzvu na zastavenie nezastavili. A vidíme tu aktuálne vyťahnutie jedného pachateľa z motorového vozidla za použitia služobného psa. Ďalšia osoba z motorového vozidla sa podarilo uvesť do miestnej budovy, kde polícia používa výzvy na opustenie od protiprávneho konania. Ako vidíme, pachateľ má strelnú zbraň. Policajti taktiež používajú svoje služobné zbranie či zastrašovacie prostriedky voči tomuto nebezpečnému pachateľovi. Ako vidíme, pachateľ sa nechce vzdať, naďalej bojuje, používa nebezpečné zbranie. Nelakajte sa, všetko je to policia slepá, takže nehrozí žiadne zranenie alebo zastrašovacie prostriedky. Ako vidíme, pachateľ je zneškodnený, zasiahnutý. Policajti prehľadávajú, kde má ukrytú zbraň. Zbraň sa nachádza veľa osoby. Policajti vykonávajú zadržanie tohto páchateľa za použitia donosovacích prostriedkov. Služobný pút. Samozrejme, ako máme možnosť vidieť, páchateľ bol pri zadržaní zranený. Nakoľko nechcel upustiť protiprávneho konania, na policajtov strieľal, taktiež policajti museli použiť voči nemu služobné zbranie a zasiahli ho, že páchateľ bol zneškodnený, zákrok úspešne vykonaný. Samozrejme, páchateľ bude následne odvezený. Zraneného pachateľa do privolanej rýchlej zdravotníckej služby. Odvedú na ošetrenie. Samozrejme, počas celého tohto bude pachateľ pod kontrolou policajtov, aby nedošlo k jeho prípadnému úteku alebo ohrozeniu ďalších osôb.